Marcinov, SKDA, Fit Club, Leleška Poňa. Štartové číslo 8, Tomáš Hulica, Fitness Tabu, Nová Baňa. 9, Michal Vip Hulko, KSK Mesta Stará Ľubovňa. 10, Štefan Andráš, rovnaký klub. 12, Šimon Neupava, KSK Mesta Stará Ľubovňa taktiež. 13, Mário Kozík, Eurošportný Považská Bystrica. 14, Rávnica, veterinári BBC Košice. 16, Jakub Sklenčár, Mozolány Tréning Žilina. 17, Jaroslav Packo, klub. 18, Matúš Krznár, Pavel Topočany. Rovnako z Topočian je aj Dominik Kurico, štátom číslom 19 a 20, Tadeáš Nihal. Vidíte sa. Takže pretekári zaujímavý základný postoj. Poriadne, David, poriadne! Kanta! Nepostupujeme tam stredu dopredu. Dobrátka, poď, čo je to? Pretekári čelom za. Nerad ukáž, David! Za to! Poďani, vyvolne! Super, David! Pretekári čelo za. Rozťahni poriadne, kurva, rozťahni ho! Oj, oj, oj! Oj, David! Dobrátka!
hrudník z boku. Široký chuptový zval zozadu. Výborně, výborně, ďaj, ďakujem, triceps. A teraz ukáž pěte! Zdravo! Pojádně ho vyťať v rukou! Super! Ďakujem. Brucho a stěhna. Teda daj stěhna, aby to je finish, fun! Brucho! Brucho! Výborně, výborně, David! Výborně! Ďakujem, uvolníte se, uvolníte se. Pretekáři. Vpravo, bok, do rozklíčovního odbor. Základný postoj, poprosím. Jedna, jedna! Jedna, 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 jedna! Bojky, více vpredu. Uvolní, hrudník vpredu. Uvolní, hrudník z boku. Široký chrbtový sval dozadu. Uvolní. Triceps. Uvolní. Brucho a stěhna. Dvojný bice vpredu. Uvolní. Hrudník vpredu. Uvolní. Hrudník v boku. Dvojný bicep dozadu. Uvolní. Široký chrbtový. Uvolní triceps. Uvolní brucho a stěhna.
Takže tri pouzdy, minúta. A ide! Poďa, vyťazca! Prosím, hodnú hlasnejšie, ďakujeme. Dobrý večer, pán. Dobrý deň, ľudia. Otestanky do roky mikrofónu. Igor je človek, ktorý vzadu naozaj neskutočne maká. Nemal ešte možnosť vám povedať ani okrem toho dobrý deň nič viac. A ja tú chvíľku chcem využiť. Zároveň sa chcem opýtať, že či teda budeme vyhlasovať tie ceny my v tejto zostave, alebo pozrieme ešte niekoho ďalšieho. To je ale súčasť toho, že ti odostám do roky mikrofón, takže to rozhodneš si. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na túto súťaž, vlastne súťaž vo Vranove sa konala po 10 rokoch. Som veľmi rád, že ste prišli v takom počte. V podstate táto súťaž sa koná práve kvôli tomu, čo si môžete prečítať na pódiu. To znamená, že je to taká malá oslava 35. výročia organizovanej kulturistiky v meste Vranov a 10. výročie portál Islabs.sk. Tí, ktorí nevedia, portál Islabs.sk je partnerom Svetovej federácie IBB. Má dvoch spoločníkov. Jedným spoločníkom je môj kolega, partner Marek Baja, ktorý aktuálne pracuje ako videokrát. Druhým spoločníkom som ja. V podstate cieľom tohto portálu je poskytovať informácie nielen Slovensku, Českej republike, blízkému okoliu, ale aj vzdialenému okoliu zo sveta kulturistiky a fitness. Čo sa týka oceňovania, my sme kompas, to znamená, že ja navrhujem, aby oceňoval niekto iný, nie my. Máme ten zoznam, kto bude oceňovať a myslím, že máme aj pripravených víťazov jednotlivých kategórií. A chcem upriamiť pozornosť nie na oceňovanie, ale chcem upozorniť alebo upriamiť pozornosť na exhibíciu, ktorá tu bude. Ak sa nemýlim, okolo 4.30, 4.45 by tu mohol prísť Dennis Wolf. Podarilo sa nám ho tu získať aj kvôli tomu, že máme na ňu veľmi dobré kontakty. Musím pochváliť a poďakovať synovi Jakubovi Kopčekovi, ktorý to vlastne zorganizoval, zabezpečil. Verím, že budete mať z tejto súťaži príjemný zážitok a verím, že ak všetko dobre dopadne, súťaž v Vranove sa bude konať aj v budúci rok. Ďakujem pekne za pozornosť. Lebo na druhé miesto v tejto kategórii sunieme na Amex Patriotka P 2016 do Vranove kategórii Kulturistika Juniori Open. Jaroslava Packu, Mozová Vytrejnik Žilina. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás teraz oficiálne informoval o tom, že víťazom tejto kulturistickej kategórie Junior Open na Amix Patriot Cup 2016 je Matúš Krznár, pánovali Topolčany, gratulujeme! Samozrejme, dajte to v tej kratokografovi.